Je 29. december, v liturgickom kalendári je spomienka na svätého arcibiskupa Tomáša Becketa, bojovníka za cirkevné právo a slobodu cirkvi v Anglicku. Sú tu krátke správy, príjemné sledovanie. Betlehemci a betlehemské hry majú u nás svoju tradíciu. V Lome nad Rimavicou sa každoročne stretávajú betlehemci zo všetkých kútov Slovenska na tradičnej prehliadke. Príspevok z podujatia pripravil náš spravodajský štáb z Banskej Bystrice. Vo večerných správach vám priblížime aj život žilinského diecézneho biskupa monsignora Tomáša Galisa, ktorý sa pred niekoľkými dňami dožil životného jubilea 60 rokov. Gašpar Habara pôsobí ako misionár v Írsku. Duchovnú službu však neposkytuje len miestnym katolíkom, ale aj slovenskej komunite. Viac o jeho misijnej práci sa dozviete v informačnom bloku o 20. hodine. V zahraničnom prehľade správ budeme pokračovať sumárom najdôležitejších udalostí uplynulého roka. Nasledujú aktuality z domova i zo sveta. Najmenej 11 obetí a ďalších 45 zranených si vyžiadali včerajšie útoky v Iraku pred vládnymi úradmi v centre Ramady. Útoky tak prerušili krátke prímerie, ktoré umožnilo kresťanom sláviť Vianoce. Podľa monsignora Šlemona Vardúnyho, pomocného biskupa Chaldejskej katolíckej cirkvi v Bagdade, potrebuje Irak silnú vládu, ktorá zaistí bezpečnosť všetkých Iračanov, nielen kresťanov. V tomto roku navštívil Svätú zem rekordný počet turistov. Od konca novembra si Izrael a sväté miesta troch monoteistických náboženstiev pozrelo viac ako 3 milióny ľudí. Po prezidentských voľbách v Bielorusku, ktoré všetky medzinárodné spoločenstvá a organizácie jednohlasne vyhlásili za neplatné a zmanipulované, sa desiatky tisíc ľudí vybrali do ulic hlavného mesta Minsk na protest. Pri tejto akcii zatkli príslušníci KGB viac ako 600 ľudí, pričom ďalšie zatknutia a domové prehliadky naďalej pokračujú. V tejto situácii, ktorá otriasla celou krajinou, predstavitelia pravoslávnej cirkvi, ktorá je v Bielorusku dominantou, vyzvali obyvateľov, aby sa v tichosti vo svojich domovoch spoločne o 20. hodine večer modlili za pokoj v krajine a získanie slobody. Počas modlitby niektorí ľudia umiestňujú do okien sviečky. Bieloruskí kresťania zároveň vyzývajú k spoločnej modlitbe aj kresťanov z celého sveta. To bola posledná informácia krátkych správ. Želáme vám pekný zvyšok popoludnia. Dovidenia.